Raz, dva, tri, všetko funguje tak, ako má. Share od nás pomaly listotne odíde. Ďakujeme aj za príspevok do dnešného playlistu a ďakujeme aj babám, ktoré k nám prišli, takže ja s veľkou radosťou môžem privítať Angels Cheerleaders Anielikou z bratislavského Slovana, dievčatá Izabelu, Sašu a Mišku. Ahojte, babi. Ahoj. Našli ste cestu k nám, žiadne nejaké zablúdenie nebolo. Nie, Výborne. Výborne. Základná otázka, ako ste našli vy, jemné baby, cestu k hokeju, aj keď cez to, čo vlastne robíte, že ste cheerleaderky, alebo máte radšej to oslovenie cheerleaderky, alebo roztlieskavačky? V podstate je to jedno, lebo názov je ten istý, respektíve či v angličtine alebo v slovenčine je to úplne jedno. Schválne, ja som si všimol jeden taký historický údaj, viete, kedy toto vzniklo, baby? V 18. storočí v Amerike. Na konci 19. Nie. Ja som si našiel údaj, že rok 1880 a že to vraj na začiatku boli chlapi. Áno. Áno. A ja som zase našla informáciu, že teda, že v polke 18. storočia. Tak to hovorí Saša, ktorá sa tomu venuje už nejaký ten piatok, určite viac ako ja, takže o tom niečo musí vedieť. Ale to je zvláštne, že robili to najprv chlapi a vraj až po druhej svetovej vojne sa tomu začali viac venovať dievčatá. Áno, ja som teda tak čítala. A u nás na Slovensku, čo si také vznikalo teda samozrejme po revolúcii v rokoch 90. Ty si mi pred chvíľočkou niečo povedal, že ty už máš nejaký ten ročík s tým skúsenosť. No ja už konkrétne teda 12. rok ťahám. Čím som nechcel povedať, že Saša je nejaká stará baba, vôbec nie, však to ešte stále šumienka mladá. Dobre, vy babi, odkedy to robíte? Tak ja to robím napríklad od majstrovstiev, takže od svojich ale 15 rokov. Začínal som dosť skoro. Takže to bola Miška a Saša odkedy? Ja iba druhú sezónu. Iba druhú sezónu. Takže si akurát húpla, vidíš, do KHL-ky. A viete, čo mi ešte prišlo na mysel? Také nejaké porovnanie, povedzme, roztlieskavačky, cheerleaderky a ja už som nejaký ten piatok na tomto svete. Za mojich mladých čias niečo také, keď baby mali podobné rovnošaty, tak tomu sa hovorilo, že mažoretky. Má to niečo spoločné, alebo to je zase úplne nejaká iná odnož niečoho podobného? Akože niečo to má spoločné, ale zase nie úplne všetko. Tak jak mažoretky, tak aj cheerleading vlastne má svoje vlastné pravidlá. Niekto napríklad to rozlišuje tým, že áno, mažoretky majú paličky a roztlieskavačky, alebo teda cheerleaderky majú pompony. Ako sa už ešte raz? Pompony. Pompony, predstav si. Ale už to nie je pravidlo, lebo už aj vlastne mažoretky začínajú dosť často využívať veľa vecí a preberať teda veľa vecí z cheerleadingu. Čiže už sa to troška začína miešať, ale stále sú tam také nejaké rozdiely vlastne, čo sa týka pravidiel hlavne. No napríklad, povedz nejaké také základné pravidlá, základné rozdiely v tomto prvom stupe, aby týmto uzavrieme. Tak napríklad to, že teda tie mažoretky používajú najmä teda tie paličky a oni tam majú pravidlo napríklad vyhodenia nad seba, musia si prehodiť aj cez, alebo teda respektíve k druhej osobe. Aha. A s tým, že je tam zväčša, nie je to ale úplne pravidlo, zväčša je tam vždy nejaká vedúca týmu, ktorá vlastne udáva celú tú choreografiu. Aha, ako taká veliteľka, že? Tak, a čo sa týka cheerleadingu, tak tam vlastne sú najpodstatnejšie hlavne teda také tie pyramídy a podobne, ale to zase sú rôzne druhy cheerleadingu, čo sa to hlavne týka teda tých amerických, čo používajú alebo teda využívajú hlavne tie gymnastické prvky. A jasné, potom, iné je to robiť niekde na veľkom štadióne, na rovnej ploche. Presne, to som chcela vlastne povedať presne. Že vlastne je iné robiť to na schodoch a tancovať teda na schodoch, že skôr je to také tanečnejšie na tých schodoch alebo teda na tých väčších štadiónoch, pokiaľ sa teda nepohybujú tie dievčatá na nejakej trávnatej ploche, jasné. Ale presne tak, jak my na tých schodoch. Ale to by ste už boli zase iné čávenky, keby, ja neviem, z B1 ste alebo skočili na A1, alebo ako to je dole schodby, že aha, urobíme pyramídu, šup o pár poschodí nižšie. Ale to samozrejme len žartujem. Tak ešte na starom štádione dokonca sa dalo robiť, lebo tam vlastne boli niektoré také priestory, že tam sa dali aj pyramídy robiť, ale tuto už na tom novom to už žiaľ nie. Výborne. Dali sme, dúfam, že čosi by sa už malo objaviť aj na našom Facebooku. Ak máte interes o nejakú otázočku, čo vás zaujíma. A samozrejme, že sa dostaneme k tomu, kvôli čomu aj babi, okrem iného, kvôli čomu prišli, že dnes majú konkurs, takže ak by ste chceli rozšíriť rady Angels Cheerleaders, roztlieskavačiek hokejového Slovana, tak nás počúvajte rádio Viva Metropol aj naďalej. Že by som to teraz prischol na seba, že to je pesnička o mne, že happy, že tu mám 3 baby. Izabelu, Sašu a Mišku, dievčatá z Angels Cheerleaders z bratislavského hokejového Slovana. Dievčatá, povedzte našim poslucháčom, ja to už viem, ja som sa vás samozrejme spýtal, ešte študujete alebo pracujete? Izabela už sa priznala, že tá už je pracovne činná. Saša, Miša? My sme študenti. A čo také študujete, povedzte? Tak ja učím aj deti tanečnú
takže skôr už pracujem a Saška je na masmediálnej fakulte. Ale predstav na si. marketing. A vidíš, teraz si spomínal, že tanec a takéto veci, máte skúsenosti skôr, ako ste sa do tohto dostali s nejakými takýmito aktivitami, povedzme, že boli ste, ja neviem, v nejakom klube tanca, gymnastiky alebo niečo Áno, podobné? ja už tancujem od malička a mám vyštudované konzervatórium, takže Ale predstav si, vyslovene ako špecializácia na tanec. áno. Wow! Easy, tak to takéto baby Áno, ti je ja. dobré mať, ktoré už sú Tak vlastne nadané. Míška robí dokonca aj choreografie, takže máme to tak trošku podelené. Bumbác, aj k tomu sa dostaneme. A ty, Easy, ako? Izolka, ty si tiež niečo už skúšala, že... Čo sa týka V predtým, detských tak to rokoch? som v podstate len v takých nejakých detských tanečných skupinách, ale akože nič špeciálne. A keď beriete medzi seba nové kandidátky, nové členky do vášho manšaftu Angels Cheerleaders, tak zohľadňuješ to, že aha, tak toto je dobrý predpoklad k tomu, že... Nie, akože je to z časti výhoda, ale nie je to vôbec podmienka. Dobrá. Dokonca sa nám stalo, že došlo dievča, ktoré nemalo žiadne tanečné skúsenosti a naozaj bola lepšia, dokonca akože nie lepšia, ale fakt bola dobrá a nemusela mať ani tie tanečné skúsenosti, takže bolo to fajn. Dobre, byť cheerleaderkou to znamená, že musí mať nielen asi pohybový nejaký talent, ale treba vedieť zareagovať aj na hudobné podnety, čo trvá taký hudobný sluch. Tak ten je tiež podstatný, ale máme aj tréningy zamerané na to, aby baby, ktoré menej počujú hudbu, teda ten rytmus, sa to naučili. Ty si povedal, že si robila alebo aj robíš nejaké choreografické prvky. Takže Miška, ako konzultuješ s kolegyňami, s babami, alebo ty sama prídeš nejakými nápadmi, alebo niečo, no čo si budeme hovoriť. Mnohé veci už sú objavené, asi nebudeme Kolombovia, že by sme niečo objavili, takže si niečo odkúkala povedzme pri Super Bowle alebo niekde v NHL. Tak určite sa inšpirujeme aj inými skupinami tanečnými alebo cheerleaderskými, ale niekedy máme akciu, kedy treba choreografiu priamo na predstavu nášho objednávateľa, ktorý si vyberie pesničku a povie, že aby to malo do minúty a my vieme vymyslieť priamo na určitú akciu. Ono je sranda tá, že hokej je tvrdý, mužský, kontaktný šport a čo si budeme hovoriť veľakrát, tam prevláda rocková, taká drsnejšia muzika a vy, jemné žieniatá, jemné stvorenia, niekedy... Ale zase, ja neviem, možno aj na to sa chytáte, mám taký pocit, keď vás tam sledujem. Ale čo máte radšej? Niečo tanečné, niečo jemnejšie, alebo aj keď nejaké rockové gitary tam odznejú? Ako nevadí nám ani rocková hudba, ale samozrejme záleží o to, že čo to je, lebo najhoršie sú vždy tie intra, a kým sa vlastne rozbehne tá pesnička, tak to je vždy najhoršie, ale nemáme problém ani s rockovými vecami. Však Maťa poznáme, DJ, ktorý tam púšťa muziku. Máte aj nejaké konzultácie s ním, že vieš čo, toto máš tam teraz nachystané, tak to sa, alebo on vám povie, toto tam mám, toto tam budem hrať, alebo aby ste si vieš vedeli tú choreografiu pripraviť a budeš vedieť na čo, že aha, tak na túto pesničku máme nachystané toto, alebo na tú melódiu, alebo na nejaký ten skandovaný popevok, nejaký úryvok z nejakej skladby. Ako nemáme to vyslovene dohodnuté, vždy si len povieme teda, že, alebo respektíve my si zavoláme s Máťom, že teda mám pre vás pripravené CDčko, babi, že čo približne budem hrať a my si to vypočujeme, dáme teda hlavy dokopy, že teda, že či to je reálne, či to nie je reálne a vždy sa niekto hodíme, ale zatiaľ sa nám nestalo, že by nám Maťo poslal niečo, čo by tomu vyslovene povedal, že pre Boha len toto nehraj už. Takže vždy je to v pohode. Takže super. A ešte jednu vec som si všimol, keďže sa stretávame každý zápas na hokeji, že okamžite viete zareagovať, že nie je tam žiadne také, že aha, čo tá druhá robí, tak aby som sa chytil. A vy okamžite hneď idete jedna choreografia. To máte tak nejaký itinerár, že aha, ide príklad X2, alebo ja neviem, B1, alebo proste niečo také, nejaké signá. Máte signatúry na to? Nie, vždy to je vlastne podľa tej, ktorá je prvá. Tá vždy predsvičuje tomu schodu. Alebo respektíve tým schodom. Takže tá vždy udáva to, čo sa bude vlastne tancovať. A to, že zhodou okolností zatancuje presne to, čo aj vlastne dievča oproti, alebo krížom, alebo dokonca všetky rovnaké, tak to je len v podstate... Niektoré samozrejme pesničky sú také, že už vieme, že toto sa nám tam najlepšie hodí, tak presne to dávame vlastne tak všetky. Okamžite. Ale sú zase pesničky, kde každé vlastne dievča by si dal nejaký iný prvok, tak vlastne tá prvá vždy spustí a tie vlastne ďalšie, čo sú za ňou, tie sa chytajú. No super. Neviem, ABBA veľmi tam neznie, ale my si ju teraz zahráme. Čo vy na to môže byť? Môže.
Got My Mind, Set on You a George Harrison, ex-chrobák, ktorý nás takto pozdravil z hudobného nebíčka o 15:35 minúte. Počúvate frekvencie rádia Viva Metropol, kde máme sympatické dámy, naše hostky Izabelu, Sašu a Mišku, dievčatá z Angels Cheerleaders, čiže roztlieskavačky bratislavského Slovana, ale tiež mi prezradili, že tak by som povedal, že to je taká vaša domovská scéna hlavná, ale vy zjavne nevystupujete len tam, že ste asi najímané aj povedzme na nejaké iné eventy, inými firmami, inými spoločnosťami. Je to tak? Je to tak. Momentálne napríklad ešte tancujeme aj na bratislavskom Interi, teda na basketbale. S tým, že samozrejme máme aj iné športové a kultúrne podujatia. Neviem, napríklad budúci týždeň, akorát v pondelok, budeme mať taký súkromný bowling. Takisto všelijaké iné, je to strašne veľa, takže takto sa to zľaví ani možno niekedy nedá povedať. Počkaj, to akože súkromný bowling, vy babi sa stretnete a budete medzi sebou hrať bowling? Nie, je to firemná akcia a tam vlastne ideme tiež vystupovať. A toto je vlastne už tretí či štvrtý takýto ich bowling, čo nás vlastne vždy volajú, takže sa tešíme veľmi. Čiže budete roztlieskávať na bowlingu, aby to malo, ako sa hovorí, tie správne gule, aby išli tými správnymi smermi. Áno. Dobre, poďme k tomu, ako to u vás funguje. Ako často mávate tréningy, ako dlho trvajú? Tréningy máme 2-krát do týždňa. Väčšinou, ak treba, tak samozrejme aj viac. Záleží od toho, že či máme pred nejakým dôležitým vystúpením, alebo teda, že čo potrebujeme vyslovene nacvičiť a docibriť. Tak v tom prípade vlastne mávame aj navyše tréningy ešte. Ale väčšinou, ako som hovorila, mávame 2-krát do týždňa. Vždy je to pondelok a stredu od 8 večer do 9. To dosť neskoro pre niektoré mladé školou povinné baby. Je, ale zase práve, že tie, čo chodíme do práce, tak nám to viac vyhovuje teda v tomto čase a väčšinou sa vždy vieme poskladať na ten večerný tréning, než keby sme tu dali od nejakej 5. a ešte dievčatá sú buď v škole, keďže vysokoškoláčky, alebo aj v práci. A normálne na tréningu máte čosi také, že povedzme stretnete sa, začnete stretchingom alebo nejaké rozcvičenie, nejaké rozklusávanie, rozbehanie a potom ideme na choreografie, tak? Tak vždy je vlastne najprv prvých 15-20 minút taká rozcvička. Potom sa troška ponaťahujeme a potom záleží od okolností, že či potrebujeme dať dokopy choreografiu, alebo či skúšame pyramídy, záleží od toho, že čo konkrétne najviac potrebujeme. Saška a Miška, Izabela hovorila a zjavne aj naši poslucháči pochopili, že je nielen takou vašou hovorkyňou, ale zdá sa, že teda aj šéfkou. No schválne, povedzte takto na červenú do éteru, aká je šéfka? Je kamarátska, ale vie byť aj prísna. Vieme určiť si hranicu, kedy je to šéfka a kedy kamoška. Medzi vami babami je to, nebudeme to skrývať, niekedy také, že vy ste schopné možno viac skočiť, ako sa hovorí, do vlasu ako my chlapi. Stane sa niekedy, že také iskrenie tam je a niekto musí prísť obrazne aj doslovne s hasiacím prístrojom, aby nejakú tú situáciu ukludnil a hasil? Nie. Ja nehovorím, že všetko vždy riešim chladnou hlavou, to nie, ale akože zase snažím sa vždy s dievčatami vychádzať, vždy môžu hocičo povedať, proste či majú nejaké problémy, alebo teraz nemyslím len teda nejaké fyzické, že áno, že bolí ma koleno, ale aj teda nejaké také súkromné, tak vlastne vždy sa vieme na niečom dohodnúť. Tak to je super, perfektné. Dobre, prídete s nejakým nápadom choreografie, či už sa to stane Miške, alebo určite aj iné baby asi prídu s nejakými nápadmi, že je to taký kolektívny duch, alebo väčšinou Miška, keď už sme ju spomenuli, že ona príde s nejakými choreografickými Nie, máme teda ešte aj jednu ďalšiu kočku, ktorá vlastne sa tiež tými choreografiami zaoberá. Ale samozrejme, koľkokrát došla aj iná kočka, že áno, že teda mám nejaký nový prvok a niečo by sme mohli zakomponovať, alebo niečo len možno príde s tým, že babi, toto by bolo možno lepšie, keby sme dali na ten prvok. A ako dlho to trvá nacvičiť, taký nový prvok? Alebo povedzme celú nejakú zostavu? Súbor nejakých prvkov? No v podstate jeden prvok záleží od toho, že koľko má osmičiek, ale ak má nejaké 2 osmičky, tak za jeden tréning sa to dá bez problémov nacvičiť. Čo to je osmička? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja aj tak? Aha, no vidíš, hovorím, ja som ako like som sa teraz pýtal. Takže tak, hej. Takže jedna osmička, hovoríš ešte raz koľko? Ono sa to dá naučiť aj za 5 minút, hej, len teda akože vycibriť to a aby sa to vlastne všetky dievčatá naučili rovnako a hlavne, aby teda to bolo tip-top, tak vlastne to trvá niekedy aj jeden tréning. Jasné. Výborne. Ja mám teraz nachystanú jednu pesničku, ktorú či už návštevníci hokejovej arény, alebo aj vy veľmi dobre poznáte, no schválne. Keby ste to mali ešte raz, ako sa ten nástroj, ako sa to, čo to tak
Pompony. Ako? Pompony. Pompony, ježišmarja, si to musím napísať. Tak Joan Jett, I love rock and roll. Tak milí naši poslucháči, akorát som hovoril, že keby sme tu teraz mali kamery, tak by ste videli, že ako baby okamžite na I love rock and roll zareagovali, pretože to si myslím, že na každom zápase, hokejovom zápase Slovana Bratislava táto, aspoň časť, teda nejaká sekvencia z tejto nahrávky nesmie chýbať. Našimi hostiami stále sú Izabela, Saša, Miška, dievčatá z Angels Cheerleaders. Zjavne je to posledný vstup, ktorý stihneme. Budeme sa baviť aj o konkurze, ktorý dnes chystáte. Ale dievčatá, predsa len sa vás pýtam. Nedávno bol taký, to bolo tuším v Lani, počas vlaňajšej sezóny, cyklista Sagan mal dostať nejakú medailu alebo nejaký pohár, alebo čo to bolo. A ťup, tam tej trošku chytil zadnú časťou. Vám sa niečo takéto stane, že diváci vás tak chcú poštekliť alebo capnúť po zadku? No priamo sa spýtam, či nejaké harašenie sa deje. No mne napríklad konkrétne sa to chvála Bohu nestalo, teda, lebo neviem, ako by som reagovala, že či by som to z fleku otočila pátka, ale nie, akože môžem povedať, že teda diváci sú naozaj akože veľmi fajn a nemajú nejaké takéto sklony k nejakému sexuálnemu haračeniu. Skôr nás zasiahne pivo omylom. Alebo my zasiahneme pivo. Pri tých vašich figúrach, ako si to povedal, osmičkách, tam tými rukami baštrngujete hore-dole, tak to sa môže samozrejme stať. Dobre, máte aj kontakty, povedzme, s takýmito klubmi alebo partiami dievčat, takýmito klubmi, či už tu na Slovensku, alebo povedzme v Čechách, toť Brno nie je ďaleko, alebo ja neviem, niekde cheerleaderky v Trenčíne, v Košiciach, alebo v rámci KHL-ky. Vedeli ste o tom, že nejaké kluby sú v tom ktorom meste od Moskvy po Vladivostok? Akože čo sa týka tých iných vlastne cheerleaderských klubov, hlavne čo sa týka teda KHL-ky, tak niektoré máme odsledované, ale hlavne teda čo sa týka toho, že napríklad čo sa týka kostýmov, hej, že do akých vlastne oni sa obliekajú, aby sme teda možno sa aj my niekedy vedeli inšpirovať, že čo by mohlo byť aj pre nás fajn, lebo však teda každý rok treba niečo nové, aby to bolo zaujímavé aj pre tých divákov. Ale akože vyslovene nejaký kontakt osobný, že by nás oni kontaktovali, alebo my... Facebook, internet, že no, takto... No, jasné, takto akože sledujeme, hej, že teda, že áno, že aké majú oni nejaké aj zostavy, alebo čo, ale akože to je len pre inšpiráciu, nie je to nejaké také, že by sme vyslovene ich sledovali a pozerali, že ježišmaria, oni majú niečo nové a my nič a podobne. Poďme na podstatnú vec, kvôli ktorej okrem iného ste sem prišli, pretože príjemné s vami debatovať, ale dnes deň pre vás ďaleka nekončí tým, že odtiaľto odídete, ale že máte ešte nejaké povinnosti, ale práve toho, čo sa vás týka, čiže roztlieskavačiek, cheerleaderiek, dnes máte konkurs. Tak, Izabela, povedz, kde, kedy, o koľkej, do koľkej, podmienky, nepodmienky, takže vekové, telesné a podobné. Takže bude sa to konať dneska v športovej hale na Prokofjevej ulici v Petržalke. Konkrétnejšie, keby to niekto chcel vedieť, je to za daňovým úradom. S tým, že samozrejme, ak by nás náhodou nevedeli nájsť, tak aj na našej buď facebookovskej stránke alebo domovskej stránke nás môžu nájsť a vlastne tam zistia nejaké bližšie info ohľadne hlavne tej adresy. Čo sa týka nejakých podmienok, berieme dievčatá v podstate od takých 15-16 rokov do 25. Čo sa týka nejakých, ako sme spomínali, akože nejaké tanečné variácie alebo podobne nebudeme skúšať. Nie je to ani podmienkou mať nejaké tanečné skúsenosti, ale zase je to výhoda. A teraz taká podmienka, že musia ovládať pravidlá ľudového hokeja? Ani to nemusia. Ale, milí poslucháči, musím prezradiť, dievčatá vedia, čo je to offside. To babi vždy s tým mali problém. Ja som si ich už preklepol a naozaj im to ide. Vedia, čo je to offside. Takže ešte raz. Od koľkej do koľkej? Či koľko bude ľudí? Od koľkej? Je to od 7:30 večer do cca nejakej 9:00. A máš vopred tak vytipované, že asi do partie potrebujem 3, 4, 5, 10 báb. Či to je jedno, alebo podľa toho, ako sa ti to vystříbží? Tak. Jak sa to vykryštalizuje. Vy ste prešli tiež babi nejakým takýmto konkurzom, alebo to nejak inak ste sa do partie dostali tuto, Izabela? Ja som prešla konkurzom pred A Miška? Ja som tiež prišla konkurzom pred majstrovstvami sveta na Slovensku, takže to bol taký hromadnejší. Aha, jasné. A na taký konkurs očakáva, že tie dievčatá prídu povedzme v sprievode rodičov, alebo už niektoré baby je v sprievode frajerov? Tak myslím si, že keďže to bereme teda od tých 15-16 rokov, tak akože ideálne, ak dojdú buď teda same alebo s kamarátkami, ale akože myslím si, že s rodičmi ešte sa nám nestalo, že by niektorá prišla.
Takže... No dobre, tak čo máme dnes? Marec. Neviem, prečo mi január prišiel na mysl. Marec. Do začiatku novej sezóny hold ďaleko, takže ja dúfam, že stihnete naštudovať a natrénovať nejaké nové choreografie. Akurát otázka je, v akej súťaži budete spolu s našimi hokejistami My sme predvádzať. boli aj v Extralige, takže... No, však nám, prečo nie? nám je to úplne Áno. jedno. My budeme fandiť tak. Tak, veľmi správne. To by mohla byť úplne perfektná bodka, pretože máme radi hokej, bavíme sa hokejom a to sa týka aj dievčat, čiže Izabely, Saši a Mišky, dievčat z Angels Cheerleaders. Takže babi v drese Slovana od augusta, od septembra. Ahojte, dovidenia. Ahoj. Čau. Takže to boli naše hostky. Veľmi som rád, že som s nimi mohol pokecať. Nezabudnite, dnes konkurs do Angels Cheerleaders. Dievčatá sa na vás istotne budú tešiť.